Čaute, takúto onu mám, nevadí. Chcem vám povedať, že na náš YouTube kanál vyjde nové video a to je reakcia na kamošové videá, na nepriateľa videa. Proste predávam ich to povedať nepriateľa, ale on je kamarát. Vyjde to zajtra, alebo... Takže ešte dneska to video vyjde, takže si ho určite pozrite. A nezabudnite nás pri tom videu podporiť veľkým lajkom a odberom. A vravela som z toho videa, že ak budete mať... O 1 ráno. O 1 ráno vyjde. Že vraj asi. A vravela som vo videu, že keď budeme mať 30, ale teraz sa zvýšime o 10, lebo my sme takí proste, že nám by ste dávali aj 50. Ak budeme mať 40 odberateľov, tak my, keď to bude mať účet, mu to vrátime lajkom a tiež ho budeme odoberať. Takže čaute!